Prezident Pellegrini tvrdo kritizuje Danka. Detinská túžba pomoci nadraďuje záujmy krajiny. Na slovenskej politickej scéne to opäť vrie. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini sa ostro obul do predsedu Slovenskej národnej strany Andrea Danka. Pellegrini počas svojej návštevy Organizácie spojených národov v New Yorku neváhal a verejne skritizoval Danka, za jeho správanie a ambície. Podľa prezidenta ho Danko nemá mandát na to, aby udával tón slovenskej politiky. Strana, ktorú vedie, je jednou z najnižšími preferenciami a dôveryhodnosť samotného Danka je jednou z najnižších, vyhlásil prezident na tlačovom briefingu. Tieto ostré slova prišli v reakcii na napätie medzi Andreom Dankom a politikmi z hlasu. Pelegrini nešetril kritikov a naznačil, že Danko nadraďuje svoje osobné ambície nad záujmi Slovenska. Ja úplne nerozumiem, o čo ide pánovi predsedovi SNS, aj keď chápem, že tá osobná až priam detinská chuť po nejakej stoličke ho pravdepodobne núti tie svoje osobné ambície nadradiť nad záujmi krajiny. Slovensko stojí pred vážnou konsolidáciou, ktorú musí zvládnuť koalícia len v jednote a v diskusii, zdôraznil Pellegrini. Prezident tiež vyjadril svoje obavy z Dankových krokov a pýtal sa, či mu ide o väčšiu destabilizáciu krajiny alebo má iné dôvody. Či mu ide o rozpad vládnej koalície a o predčasné voľby. Na tieto otázky by mal odpovedať, pretože to konanie nasvedčuje práve tomu, ako keby chcel, aby na Slovensku bol nepokoj, aby vládna koalícia nevydržala, dodal Pelegrini s viditeľným znepokojením. Napätie medzi Dankom a hlasom vzniklo potom, čo šéf SNS verejne kritizoval niektorých ministrov svojho koaličného partnera. Dankovi sa tiež nepáči rušenie rodičovského dôchodku, čo otvorene vyjadril. Jeho slová vyvolali vlnu reakcií nie len v radoch koalície, ale aj medzi verejnosťou. Prezident Pellegrini však ocenil, že niektoré opozičné strany prijali pozvanie predsedu vlády Roberta Fica na stretnutie o konsolidácii. Tento krok vníma ako pozitívny signál smerom k stabilizácii politickej situácie na Slovensku. Reakcia SNS na seba nenechala dlho čakať. Strana v oficiálnom vyhlásení uviedla, že je im ľúto, že prezident sa svojim vyjadrením zaradil na úroveň hovorcu hlasu. Je pre nás prekvapením, ako urazil a osobne zautočil na predsedu SNS Andrea Danka. Prezident Pelegrini hovorí o zmierení v spoločnosti, pričom v histórii slovenskej politiky si nepamätáme, že by sa prezident takto bezprecedentne ponížil, ako to urobil pán Pelegríny, uviedla strana. SNS tiež zdôraznila, že prezident by mal mať nadhľad a nezasahovať do stranických súbojov. Jeho vyhlásenie je prejavom, že sa nedokáže odosobniť od funkcie predsedu strany hlas, dodali národniari. Týmto vyjadrením naznačili, že Pelegríny stále koná viac ako politický líder, než ako nadstranická hlava štátu. Situácia na slovenskej politickej scéne sa tak opäť vyhrocuje. Otázkou zostáva, či sa podarí upokojiť napätie medzi koaličnými partnermi, alebo či bude konflikt medzi Pelegrínim a Dankom eskalovať. A čo si myslíte o celej situácii vy? Vyjadrite sa dole v komentároch pod videom. Odoberajte kanál Politika dnes, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá.